Moja úloha v Top Real je byť skvelým realitným maklerom, to je jedna vec. A čo ma najviac baví na práci s Top Real je, že mám svoj vlastný tím, ktorý vedím a ktorému viem odovzdať všetko to, čo som sa ja naučil. A podstatná vec je, že vidím ich úspechy. Toto ma najviac napĺňa. Tak najbizarnejšia vec je stále tá, že moje rody a pády nie sú stále také, aké by mali byť, však no, som ja už nejaký ten maďarský rozprávajúci maklér. Takže v tomto smere stále, keď dám nejakú storku príspevok, tak kolegovia ma už bombardujú s tým, že Tomáš, nedobre, zase si sa pomýlil, čiže toto sú moje tie bizarnosti v Top Real. Tak môj pracovný deň v Top Real vyzerá tak, že prídeš klasika, otvoríš si kanceláriu, zalej si kávu, otvoríš notebook, začneš sa venovať e-mailom, telefonátom, toto je sú nejaké 2 hodinky, potom príde môj tím, venujeme sa tímu, navolávame, riešime studené telefonáty, riešime nejaké feedbacky od klientov a nakoniec chodíme na spoločné obliadky a takisto potom po tých obliadkách rozpitvávame všetko, čo sa stalo a ako to môžeme ešte raz vylepšiť. Najviac, čo ma rozosmeje pri mojej práci, je tá rôznorodosť tej samotnej práce, ktorá stále ma prekvapí niečím iným a to by som mohol do večera vám rozprávať, že aké príhody sa mi stávajú. Takže hlavne tá rôznorodosť. Tak moje pôsobenie v realitách začínalo veľmi kurióznym spôsobom, tým, že som bol hasič a podal som životopis plný hasič do realitnej kancelárie. Sami manažéri tej kancelárie sa tomu čudovali a je tomu už 8 rokov, čo sa táto vec stala a to je môj šťastný 8 rokov pôsobení v realitách a ja si myslím, že minimálne ešte nejakých 20-25 rokov to určite bude.